Už jsem tady zas. Takže vítajte v moje ďalšieho videa. Dneska to je špeciálne alebo nešpeciálne info videjko. Že prečo tu už netočím? Ide tu proste o to, že ten sprostý program Mobizen mi nejako prestáva furt reagovať, keď idem natáčať. Dokončím natáčanie, na to spadne a tá nahrávka je potom pokazená. No, nechcem radšej o tom hovoriť. Ja som nasratý moc. Dobre, tak čaute.